Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás druhý deň zo Sardinie a ako vidíte, po tom, čo sme jazdili včera Adventure Sport, tak dnes do obedu Adventure Sport, ale s manuálnym podvozkom, hlavne po ceste a trochu teda aj krátky terén, ale tá najväčšia chuťovka prišla po obede a to v podobe novej, poviem malej alebo štandardnej Afriky, navyše na týchto kolesách, na čo som sa ja tešil, pretože sme mali jazdiť hlavne vo offroade. Bol to horúci deň, bolo 30 stupňov, niekedy tá prístrojovka ukázala až 32. Veľa fotenia, veľa natáčania, veľa prestojov a tým pádom sme sa akože fakt zapotili, musím povedať, ale stalo to za to. Honda to teraz spravila tak, že štandardnú verziu ako keby viacej ešte nasmerovala do terénu a Adventure Sports viacej na turistiku, na touring, na dlhé trate a pridala aj tam viacej tých luxusných takých záležitostí až po ten elektronický podvozok. Čo majú spoločné je ale celá tá elektronika, naklonová a prístrojovka a všetky tieto veci. Základná verzia má štandardné kolesa z dušové, to je hlavný rozdiel, má menšiu nádrž, to je tých 18,8 litrov a je taká kompaktnejšia, menšia, štihlejšia a poznáte to aj podľa tohto zadku, ktorý je ako z endurovej motorky. Nie je tu žiaden, ale nosič. Toto musím povedať, že je trochu škoda. Dneska sme sa na tom zhodli, hoci kedy, keď s tou motorkou bolo treba pracovať, ten nosič tam proste chýba. Samozrejme, je tu tiež ten nový rám a tá podsedlovka, ktorá je montovaná, tu je to tak športovo zladené, že ešte ten podsedlový rám je nalakovaný na červeno. To sú teda tie hlavné rozdiely. Ja som dnes oproti včerajšku jazdil hodne na manuálnej verzii, vlastne skoro všetko. Takže včera toho automatu bolo viac, dneska toho manuálu. Ja preferujem manuál samozrejme do terénu, predsa len to má jazdec zasa aj tú prevodovku plne vo svojej moci a je to len dobre. Automat mám rád, s automatom si rád zajazdím po ceste, turistiku, čokoľvek. Viete dobre, že som s automatom jazdil aj na Sahare a kade kde. Dá sa to, je to OK. Dneska sa 43% tých Afrik predáva už automatom. Je to medzi ľuďmi obľúbené. Ja stále preferujem mať čo najviac kontroly nad motorkou a automat je jedna z tých vecí, teda samozrejme aj spojka tým pádom. Ďalšia vec je tá elektronika. Chápem všetky tie veci, tie bezpečnostné prínosy, ktoré to má. Ja si v teréne, ale najradšej zajazdím tak, že mám celú elektroniku povypínanú. Tu sme už zo včerajška boli zohraní, už presne som vedel, ako nabehnúť do menu, veľmi rýchlo vypnúť trakčnú antivíly a zapnúť si teda zadné vypnuté v offroadovom ABS-ku, vypnuté ABS-ko na zadnom kolese. Trať, ktorú nám pripravili, bola hodne teda šotolinová, rýchla, stovka bežne. V jednom úseku som sa pozrel a svietilo tam 140, 148, ani neviem. Pravdu povedať, stále myslím, že Afrika bere vlastne rýchlosť toho zadného kolesa, takže môže to byť trochu skreslené. Že vlastne sme nešli až tak rýchlo, ale tá prístrojovka toľko ukazovala. Ťažko povedať, ale rozhodne to bola palba. Možno by som privítal trošku aj takého technickejšieho terénu. Celkovo motorka pribrala v zmysle kubíkov z tisícky na 1100 kubíkov, ale vo všetkých ostatných pohľadoch a smeroch je kompaktnejšia, nižšia, tuná je stihlejšia, ešte lepšie sa z toho dosiahne na zem, aj keď výška sedla sa nezmenila. Lepšie sa ovláda, čo sa mi páči, že riaditka aj na štandardnej verzii sú takisto vysoko ako na Adventure Sports, takže lepší ten postoj v stupačkách, ako bol na tej štandardnej predtým. Takže všetkými tými smermi vlastne pribudol motor, ktorý má teraz väčšie gule, väčšiu silu, čo každého poteší a navyše tá motorka je štihlejšia, kompaktnejšia a ľahšia. Prispieva tomu vlastne aj toto nízke plexi, ktoré som zabudol spomenúť, ale do terénu úplne perfektne. Možno by mohlo byť aj trošičku vyššie, na ceste bude fúkať, ale mne niečo také vyhovuje bez problémov potom, keď sme sa po ceste presúvali. Mal som krosové okuliare 130, 150, dalo sa ísť po ceste aj s týmto zniženým plexi, ale fúka na vás nejakým spôsobom takým enduráckým. Ak niekto naozaj zvažuje, ktorú z týchto dvoch vybrať, tak toto je jasný turista, touring. Afrika teraz môže osloviť viacej ľudí, širšie spektrum. Kto túži mať elektronický podvozok, tak môže ho mať rád. V tejto motorke chce bezdušové kolesa a tak ďalej. Viac jazdiť v odbojici a
pre všetky tieto použitia adventure sport určite lepšie. Ak to naozaj myslíte s jazdením terénnym vážne, ja by som siahol po tejto verzii, ktorá je na to lepšie prispôsobená. Určite treba nejaký ten zadný nosič, nejaké padáky, trochu to zakryť a myslím si, že to bude paráda. To sú teda všetko veci, ktoré sa mi páčili. Mal som dneska teda manuál a mal som dneska quickshifter. Trošku mi vadilo, ako ten quickshifter radil smerom hore. Dával tam dosť dlhú tú prestávku, potom som vlastne zistil. Takže to radenie bolo, že normálne to uberie a pridá pomerne dlhý čas. Takže potom som to našiel v menu a prestavil som to. Bolo to nastavené na soft, to radenie smerom hore, tak som to dal na tvrdšie. Úplne na hard a musím povedať, že sa to hodne zlepšilo, takže aj táto možnosť nastavenia quickshiftera tu teraz je, čo je super. Čo sa týka tej prístrojovky, tam mi trošku vadí, to som už spomínal včera, že pomerne dlho butuje, keď sa zapne motorka a dlho to trvá, kým sa zobrazí, navyše je tam tá hláška, ktorú treba vždycky odkliknúť. Na toto sa budem aj pýtať, že je to povedal by som, otravné, je to predsa moja prístrojovka. Viete, že tu dole pod tým je ten druhý displej, ktorý funguje okamžite, takže vidíte, aký máte režim, vidíte kvalt, vidíte rýchlosť, ako vidíte a tak ďalej, takže je to akože zabezpečené, povedal by som, ale tamto, ten dlhý štartovací čas tej prístrojovky, kým prebehne všetko to logo, mi tak akože vadil. Sú to viac menej také drobnosti. Afrika teda urobila podľa mňa veľký krok, veľký kus cesty. Dnes môže, aj keď už má 1100 kubíkov, tak môže ostať stále v tej strednej kubatúre, medzi tými strednými 800-850 kubíkovými motorkami, pretože tam trochu zapasuje teda aj s tou cenou. Dneska vďaka tomu motoru má už tam výkonový náskok. A Adventure Sport v tej plnej výbave s tým všetkými luxusnými doplnkami, tak zasa už sa pohybuje aj cenovo už niekde ku veľkému GS-u a tak ďalej. S tým novým motorom, aj keď to papierovo nevyzerá, si myslím, že môže sa postaviť aj voči týmto 125 koňovým, týmto väčším motorkám. Samozrejme, tie 160 koňové nadúpané cestovné endura sú niekde inde. Nebudem tvrdiť, že Afrika jazdí rovnako ako oni, ale buďme úprimní, takéto výkony na ceste nepotrebujeme. Kto ich chce, samozrejme môže ich mať a vyberie si takúto motorku. Mne to až tak nechýba, mne nejako moc nechýbal ten výkon ani na tej predchádzajúcej a táto je lepšia. Páči sa mi aj ten ťah toho motora, páči sa mi, je to hodne cítiť napríklad už aj pri tom, ako sa rozbiehate a bez použitia spojky na jednotke proste vyjazd z križovatky a tá motorka sa dvíha na zadné oveľa ochotnejšie ako predchodca. Neviem, či menili niečo aj v prevodovke, prevodovka radí ináč veľmi pekne a hladko, ale či menili aj prevodové pomery, pretože stará Afrika rozhodne takto na zadné nešla. Toľko teda odo mňa, ako vravím, Honda má teraz v ponuke v podstate až 3 modely. A na svoje si môže prísť každý. Ľudia, ktorým chýbali všetky tieto elektronické veci, tak ich dostali. Mne trošku chýba starý, ktorý tu bol len 2 roky, Adventure Sports, vďaka tomu vysokému podvozku, to bolo fakt vysoké enduro, na ktoré si netrúfol len tak hoc kto. Dneska máme túto výšku sedla a pri oboch modeloch zasa je to asi pre všetkých jazdcov len lepšie. Myslím, že všetky tieto zmeny Honda spravila len a len dobre a zasa je už len na vás, že ktorú z týchto troch modelov si vyberiete. Toľko teda odo mňa zo Sardinie. Ďakujem, že sledujete naše videá, náš web a tešíme sa na to, že sa uvidíme znovu. Majte sa pekne. Čauko.